Zamknutá izba. Mŕtvý muž. Na stene jediné slovo, napísané krvou. Polícia je v koncoch, no on už pozná odpoveď. Sherlock Holmes, meno, ktoré čoskoro spozná celý Londýn. Toto je jeho prvý prípad a zároveň chvíľa, keď sa prvýkrát stretáva s doktorom Watsonom. Spolu vytvoria legendárnu dvojicu. Tento príbeh vám prinášam v mojom vlastnom preklade z pôvodného anglického originálu z roku 1887 do súčasnej slovenčiny. Sherlock Holmes však zostáva verný svojej dobe s atmosférou zahmlených ulic Londýna, tajomstvami a brilantnou dedukciou. Ak si tento preklad budete chcieť prečítať, sami sledujte podcast, postupne vám poviem viac o tom, kedy bude e-book hotový. Tak sa pohodlne usaďte a pripravte sa na napätie, záhady a prvé vyšetrovanie legendárneho detektíva. Začíname! Štúdia v krvavo-červenom. Arthur Conan Doyle. Záznamy z pamätí doktora Johna H. Watsona, bývalého lekára armádneho zdravotníckeho zboru. Kapitola 1. Mr. Sherlock Holmes. V roku 1878 som získal titul doktora medicíny na Londýnskej univerzite a nastúpil do Netley, kde som absolvoval kurz pre armádnych chirurgov. Po jeho ukončení som bol pridelený k 5. Northumberlandskému pechotnému pluku ako pomocný chirurg. Regiment bol v tom čase nasadený v Indii, ale ešte skôr, než som sa k nemu mohol pripojiť, vypukla druhá afgánska vojna. Po príchode do Bombeja som sa dozvedel, že môj pluk už prešiel horskými priesmykmi a nachádza sa hlboko na nepriateľskom území. Napriek tomu som sa vydal za ním spolu s ďalšími dôstojníkmi v podobnej situácii a nakoniec sa mi podarilo doraziť bezpečne do Kandaháru, kde som našiel svoju jednotku a ihneď sa ujal nových povinností. Toto nasadenie prinieslo mnohým slávu a povýšenie, mne však len nešťastie a pohromu. Bol som prevelený z mojej brigády k Berkshireskému pluku a bojoval som s ním v osudovej bitke pri Majvande. Tam ma zasiahla guľka z džezálu do ramena, roztrieštila mi kosť a tesne minula podkľúčnú tepnu. Bol by som padol do rúk krutých Gaziovcov, keby nebolo obetavosti a odvahy Maria, môjho poddôstojníka, ktorý ma prehodil cez koňa a podarilo sa mu bezpečne ma dopraviť k britským líniám. Vyčerpaný bolesťou a strádaním som bol spolu s ďalšími ranenými prevezený do poľnej nemocnice v Pešaváre. Tam som sa začal zotavovať a už som bol schopný prechádzať sa po oddelení či na chvíľu výjsť na verandu, keď ma náhle skolil brušný týfus. Prekliatie britských kolónií v Indii. Mesiace som balansoval medzi životom a smrťou a keď som sa napokon prebral a začal sa zotavovať, bol som taký slabý a vychudnutý, že lekárska komisia rozhodla, že ma treba okamžite poslať späť do Anglicka. Tak sa aj stalo. Nalodili ma na vojenskú loď Orontes a o mesiac som sa vylodil na móle v Portsmouthe. Môj zdravotný stav bol však natoľko zlý, že mi veľkorysá britská vláda udelila 9-mesačnú zdravotnú dovolenku, aby som sa pokúsil aspoň trochu zotaviť. V Anglicku som nemal žiadnych príbuzných ani blízkych, takže som bol voľný ako vietor, alebo aspoň tak voľný, ako to dovolí príjem 11 šilingov a 6 pencí na deň. Za týchto okolností bolo len prirodzené, že ma to zavialo do Londýna, toho obrovského víru, ktorý neodolateľne priťahuje všetkých tulákov a zaháľačov impéria. Usadil som sa v súkromnom hoteli na Strande, viedol bezútešný, bezcielny život a míňal peniaze oveľa rýchlejšie, než by som mal. Keď sa môj finančný stav stal alarmujúcim, uvedomil som si, že mám len dve možnosti. Buď opustiť Londýn a utiahnuť sa niekam na vidiek, alebo radikálne zmeniť svoj životný štýl. Rozhodol som sa pre druhú možnosť a prvým krokom bolo opustiť hotel a nájsť si skromnejšie a lacnejšie bývanie. Práve v deň, keď som sa k tomu odhodlal, som stál pri bare Criterion, keď mi niekto zaklopal na plece. Otočil som sa a spoznal mladého Stamforda, ktorý bol kedysi mojím podriadeným v nemocnici svätého Bartolomeja. V osamelom Londýne je známejšia tvár vždy vítaná a tak som ho privítal s nadšením. Zdalo sa, že aj on ma rád vidí. V eufórii z tohto stretnutia som ho pozval na obed do reštaurácie v Holborne a o chvíľu sme už spolu sedeli v prenajatej drožke.
Čo ste so sebou porobili, Watson? Spýtal sa ma Stamford s neskrývaným údivom, keď sme sa viezli rušnými londýnskymi ulicami. Ste vychudnutí ako trieska a opálení ako orech. V krátkosti som mu načrtol svoje dobrodružstvá, no sotva som skončil, už sme dorazili na miesto. Úbožiak, povzdychol si súcitne, keď si vypočul moje trápenie. A čo robíte teraz? Hľadám ubytovanie, odpovedal som. Snažím sa vyriešiť otázku, či je vôbec možné nájsť pohodlnú izbu za rozumnú cenu. To je zvláštne, poznamenal môj spoločník. Dnes ste už druhý človek, ktorý mi povedal presne to isté. A kto bol ten prvý? Opýtal som sa. Chlapík, ktorý pracuje v chemickom laboratóriu v nemocnici, dnes ráno sa sťažoval, že si našiel krásne izby, no nemôže si ich dovoliť sám a márne hľadá niekoho, kto by sa s ním podelil o náklady. No to ma podrž, zvolal som. Ak naozaj hľadá niekoho, kto by sa s ním delilo bývanie a výdavky, som preňho ten pravý. Oveľa radšej bude mať spoločníka, než aby som bol sám. Mladý Stamford sa na mňa zvláštne zadíval ponad pohár vína. Ešte nepoznáte Sherlocka Holmesa, povedal. Možno o neho ako spolubývajúceho ani nebudete stáť. Prečo? Čo s ním nie je v poriadku? Och, netvrdím, že s ním niečo nie je v poriadku, len je trochu zvláštny. Nadšenec v niektorých vedných odboroch. Pokiaľ viem, je to celkom slušný chlapík. Študuje medicínu? Spýtal som sa. Nie, vôbec netuším, čomu sa vlastne chce venovať. Zdá sa, že má vynikajúce znalosti anatómie a je prvotriedny chemik, ale nikdy sa nevenoval systematickému štúdiu medicíny. Jeho záujmy sú dosť nesúrodé a excentrické, no nazbieral také množstvo neobyčajných poznatkov, že by ohromil aj profesorov. Nikdy ste sa ho nespýtali, čo chce robiť? Opýtal som sa. Nie je jednoduché z neho niečo dostať, hoci niekedy dokáže byť aj veľmi zhovorčivý. Rád by som ho spoznal, povedal som. Ak už mám s niekým bývať, nech je to aspoň človek so záujmom o štúdium a pokojné zvyky. Nie som ešte dosť silný na hluk a rozruch. Toho som si v Afganistane užil na celý zvyšok života. Ako by som sa s vašim priateľom mohol zoznámiť? Určite bude v laboratóriu, odpovedal Stamford. Buď tam celé týždne nechodí, alebo tam pracuje od rána do večera. Ak chcete, môžeme sa tam po obede zastaviť. Samozrejme. Prikývol som a rozhovor sa postupne stočil na iné témy. Keď sme po obede smerovali k nemocnici, Stamford mi poskytol ešte pár detailov o mužovi, ktorého som sa chystal spoznať ako spolubývajúceho. Nemôžete mi vyčítať, ak si s ním nebudete rozumieť, povedal. Neviem o ňom nič viac, než čo som sa dozvedel z občasných stretnutí v laboratóriu. Vy ste navrhli takéto riešenie, takže ma nesmiete brať na zodpovednosť. Ak si nesadneme, vždy sa môžeme rozísť, odpovedal som. Potom som sa na ňo podozrievavo zahľadel. Stamford, mám pocit, že sa z toho chcete vykrútiť. Má ten človek takú hroznú povahu, alebo čo? Hovorte na rovinu. Nie je jednoduché vyjadriť nevysloviteľné, odpovedal so smiechom Stamford. Holmes je až príliš vedecký typ. Hraničí to s chladnokrvnosťou. Vedel by som si predstaviť, že by dal priateľovi štipku najnovšieho rastlinného alkaloidu, nie zo zlomyselnosti, rozumiete, ale jednoducho zo zvedavosti, aby mal presnú predstavu o tom, ako to bude účinkovať. Aby som však bol spravodlivý, myslím si, že by to s rovnakou ochotou vyskúšal aj na sebe. Zdá sa, že má vášeň pre presné a jednoznačné poznatky. A to je úplne správne. Áno, ale všetko má svoje hranice. Keď človek začne mlátiť mŕtvoly v pitevni palicou, už je to trochu zvláštne. Mlátil mŕtvoly? Áno, chcel overiť, do akej miery sa môžu po smrti vytvárať podliatiny. Videl som to na vlastné oči. A predsa tvrdíte, že neštuduje medicínu? Nie, Boh vie, aký je cieľ jeho štúdia, ale sme na mieste, takže si o ňom môžete urobiť vlastný názor. Ako to povedal, zabočili sme do úzkej uličky a prešli malými bočnými dverami do krídla veľkej nemocnice.
Prostredie mi bolo dobre známe, takže som nepotreboval žiadne navigovanie, keď sme stúpali po ponurých kamenných schodoch a prechádzali dlhou chodbou lemovanou vybielenými stenami a tmavohnedými dverami. Na druhom konci sa od nej oddelovala nízka klenutá chodba, ktorá viedla do chemického laboratória. Bola to vysoká miestnosť plná nespočetných fľaš, skúmaviek a prístrojov. Po celej miestnosti boli rozmiestnené široké pracovné stoly, na ktorých sa týčili banky, retorty, skúmavky a malé bansenové horáky s blikajúcimi modrými plameňmi. Jediný študent, ktorý bol v miestnosti, sa skláňal nad vzdialeným stolom, úplne pohltený prácou. Keď začul naše kroky, otočil sa, vyskočil na rovné nohy a nadšene vykríkol: Našiel som to! Našiel som to! Volal smerom k môjmu spoločníkovi a rozbehol sa k nám so skúmavkou v ruke. Objavil som činidlo, ktoré reaguje iba s hemoglobínom a s ničím iným. Na jeho tvári sa zračilo také nadšenie, ako by práve objavil zlatú baňu. Doktor Watson, pán Sherlock Holmes. Predstavil nás Stamford. Ako sa máte? Povedal Holmes srdečne a pevne mi stisol ruku. Oveľa silnejšie, než by som bol čakal. Vidím, že ste boli v Afganistane. Poznamenal, pričom si ma skúmavo premeral. Odkiaľ to pre Boha viete? Vyhrkol som v úžase. To je teraz jedno, odvetil s pobaveným úsmevom. Dôležité je niečo iné. Hemoglobín. Určite si uvedomujete význam môjho objavu. Z chemického hľadiska je to nepochybne zaujímavé, odpovedal som. Ale prakticky? Človeče, veď je to najpraktickejší medicínsko-právny objav za posledné roky. Nevidíte, že to znamená neomylný test na krvné škvrny? Poďte sem. V rozrušení ma schmatol za rukáv a dotiahol k stolu, kde predtým pracoval. Dáme si trochu čerstvej krvi, povedal, vzal dlhú ihlu a pichol sa do prsta. Krv, ktorá vytiekla, zachytil do chemickej pipety. Teraz pridám túto malú kvapku krvi do litra vody. Vidíte, že výsledná zmes vyzerá ako čistá voda. Koncentrácia krvi v nej nie je väčšia než 1:1,000,000. Napriek tomu nepochybujem, že sa nám podarí dosiahnuť charakteristickú reakciu. Pri týchto slovách vhodil do nádoby niekoľko bielých kryštálikov a pridal pár kvapiek priesvitnej tekutiny. Takmer okamžite tekutina nadobudla matný mahagónový odtieň a na dne sklenenej nádoby sa usadil hnedastý prášok. Ha! Ha! Zvolal Holmes a nadšene si podľapkal ruky. Vyzeral ako dieťa, ktoré dostalo novú hračku. Čo na to poviete? Zdá sa, že je to veľmi citlivý test. Poznamenal som. Úžasné, skutočne úžasné! Zvolal Holmes. Starý test s guajakom bol nešikovný a nespoľahlivý. To isté platí aj pre mikroskopické skúmanie krvných teliesok. Ak sú škvrny staré niekoľko hodín, mikroskop je na nič. Ale tento test funguje rovnako dobre na čerstvú aj na starú krv. Keby bol objavený skôr, stovky ľudí, ktorí sa dnes voľne prechádzajú po svete, by už dávno zaplatili za svoje zločiny. V skutku, zamrmlal som. Kriminálne prípady sa často točia okolo tohto jediného bodu. Muža podozrievajú zo zločinu, možno až po niekoľkých mesiacoch, skontrolujú jeho bielizeň alebo oblečenie a nájdu na ňom hnedé škvrny. Ale čo to je? Krv, bláto, hrdza, ovocná šťava? Táto otázka už potrápila mnohých odborníkov. A prečo? Pretože neexistoval spoľahlivý test. No teraz máme Sherlockov Holmesov test. A všetky pochybnosti budú minulosťou. Jeho oči doslova zažiarili, keď to hovoril. Položil si ruku na srdce a mierne sa uklonil, ako by si predstavoval, že ho víta nadšený dav. Gratulujem vám. Poznamenal som prekvapený jeho nadšením. Spomeňte si na prípad von Bischofa vo Frankfurte minulý rok. Určite by ho obesili, keby tento test vtedy existoval. Alebo Masona z Bradfordu, neslávne známeho Müllera, Lefevra z Montpellier či Samsona z New Orleansu. Mohol by som vám vymenovať desiatky prípadov, kde by tento test rozhodol o vine. Vy ste chodiaca encyklopédia zločinu, zasmial sa Stamford. Mali by ste o tom písať. Nazvite to Policajné novinky z minulosti. Myslím, že by to bolo celkom zaujímavé čítanie.
odpovedal Sherlock Holmes a prilepil si malý kus náplasti na prst, kde sa pichol ihlou. Musím byť opatrný, dodal s úsmevom, obrátiac sa ku mne. Často experimentujem s jedmi. Natiahol ku mne ruku a ja som si všimol, že ju má celú posiatu podobnými náplasťami a sfarbenú silnými kyselinami. Ale my sme tu kvôli niečomu inému. Ozval sa Stamford a posadil sa na vysokú trojnohú stoličku, pričom druhú nohu posunul smerom ku mne. Môj priateľ tu hľadá bývanie a keďže ste sa sťažovali, že nemôžete nájsť nikoho, kto by sa s vami podelil o izby, myslel som si, že by ste sa mohli zoznámiť. Sherlock Holmes vyzeral pri tejto myšlienke nadšený. Mám už vyhliadnutý byt na Baker Street, povedal. Bude nám úplne vyhovovať. Dúfam, že vám neprekáža silný tabak. Sám fajčím lodný tabak, odpovedal som. Výborne. Často mám v byte chemikálie a občas robím pokusy. Vadilo by vám to? Vôbec nie. Pozrime sa, aké sú moje ďalšie nedostatky. Občas upadnem do skleslej nálady a celé dni neprehovorím ani slovo. Nechápte to zle, len ma nechajte na pokoji a čoskoro budem opäť v poriadku. A čo vy? Je len dobré, keď o sebe dvaja spolubývajúci vedia to najhoršie ešte predtým, než začnú spolu bývať. Zasmial som sa nad jeho priamym prístupom. Mám bulldoga, povedal som. Neznášam hádky, lebo mám oslabené nervy. Vstávam v hrozne nevhodných hodinách a som skutočne lenivý. Keď som zdravý, mám aj iné neresti, ale momentálne sú toto tie hlavné. Patrí hra na husliach medzi veci, ktoré považujete za rušivé? Spýtal sa s istou obavou. To závisí od hráča, odpovedal som. Dobrá hra na husliach je pôžitok, ale ak je zlá... Ach, to je v poriadku, zvolal so smiechom. Myslím, že to môžeme považovať za vybavené, teda ak vám budú izby vyhovovať. Kedy si ich pôjdeme pozrieť? Zastavte sa zajtra na poludnie a pôjdeme tam spolu. Vybavíme všetko naraz, odpovedal Holmes. Dobre, presne na poludnie. Prikývol som a potriasol mu rukou. Nechali sme ho pracovať medzi jeho chemikáliami a so Stamfordom sme sa spolu vybrali smerom k môjmu hotelu. Mimochodom, spýtal som sa náhle, zastavil som sa a obrátil na Stamforda. Ako do čerta vedel, že som sa vrátil z Afganistanu? Môj spoločník sa záhadne usmial. To je len jeho malá zvláštnosť, povedal. Veľa ľudí by chcelo vedieť, ako to robí. Aha, takže záhada? Zvolal som a medlil som si ruky. To je zaujímavé. Som vám veľmi zaviazaný, že ste nás zoznámili. Veď človek je najzaujímavejším objektom štúdia. Tak ho budete musieť študovať, povedal Stamford na rozlúčku, ale bude to tvrdý oriešok. Stavím sa, že on sa o vás dozvie viac, než vy o ňom. Tak teda, dovidenia. Dovidenia, odvetil som a pobral sa späť do hotela, značne zaujatý svojim novým známym. Dúfam, že sa vám prvá časť páčila. V budúcej epizóde sa všetko začne odhaľovať. Sherlock Holmes a doktor Watson sa stretnú z očí v oči s prvou veľkou záhadou. Vražda v uzamknutej izbe, podozrivý bez alibi a stopa, ktorú vidí iba Holmes. Čo znamená záhadné slovo napísané krvou? Aký príbeh skrýva prvá obeť? A aký dôkaz prevráti vyšetrovanie na ruby? Nenechajte si ujsť pokračovanie. Sledujte podcast Knižné poklady a dozviete sa, ako Sherlock Holmes začína rozpletať svoj prvý veľký prípad. Takže stránky sa obracajú a príbehy pokračujú. A my sa počujeme na budúce.